Ahojte, vítajte pri ďalšom diele podcastu Don Senior odhaľuje. Dnes si posvietime na niečo, čo možno poznáte zo svojich pohľadov na oblohu. Tie záhadné biele pruhy, ktoré nechcú zmiznúť. Áno, dnes budeme rozoberať tému, ktorá rozdeľuje ľudí na dva tábory. Chemtrails. Možno ste ich videli nad mestom, na dedine, alebo keď ste boli na dovolenke a mysleli ste si, čo tu tam na nás tie lietadlá vlastne rozprašujú. A verte mi, nie ste sami. Takže pripravte sa na zaujímavú jazdu medzi faktami, mýtmi a aj trošku vtipu, lebo niekedy tie konšpirácie sú naozaj zábavné. Tak poďme na to. Najprv si treba vysvetliť rozdiel medzi contrails a chemtrails. Contrails alebo kondenzačné stopy sú tie biele čiary, ktoré za sebou zanechávajú lietadlá. Vznikajú, keď je horúci výfukový plyn z motorov narazí na studený vzduch vo vyšších výškach. Je to vlastne para, ktorá zamrzne a vytvorí tie pruhy. Znie to jednoducho však? No a potom tu máme chemtrails. Toto je teória, podľa ktorej tieto stopy nie sú len obyčajné pary, ale že lietadlá cielene rozprašujú nejaké chemické alebo biologické látky do atmosféry. Podľa zástancov tohto názoru to môže byť čokoľvek. Od látok na ovládanie počasia cez toxíny na ovládanie mysle až po experimenty na populácii. Ako by sa lietadlá premenili na obrovské spreje, ktoré maľujú nebičko rôznymi chemikáliami. Viete si to predstaviť? Ak by to bola pravda, asi by ste chceli vedieť, čo vlastne dýchate, nie? A teraz trochu do tajomstiev a konšpirácií, ktoré vás možno pobavia aj zamrazia zároveň. Niektorí ľudia veria, že chemtrails sú spôsob, ako vlády ovládajú počasie. Ak potrebujú vytvoriť dážď na polia alebo naopak vyvolať sucho, jednoducho vyšľú lietadla na oblohu a zapnú si meteorologický ovládač. To znie ako sci-fi, ale je to populárny názor v niektorých kruhoch. Iná skupina tvrdí, že chemtrails obsahujú látky, ktoré menia náladu alebo schopnosť kritického myslenia. Predstavte si, že namiesto rannej kávy by ste dostali trochu chemtrailsového čaju, čo vás spraví poslušnejšími. Ešte väčší extrém hovorí, že v týchto stopách sú rozprašované vírusy alebo baktérie, ktorými nás chcú kontrolovať alebo vyhľadiť. Znie to ako dej z hororu, ale tieto teórie majú dosť oddaných fanúšikov. Kto za tým stojí? Vlády, vojenské agentúry, farmaceutické firmy alebo dokonca tajné spolky ako ilumináti? Každý má svoju verziu. Čo je ale zaujímavé, je množstvo dôkazov, ktoré ľudia ukazujú. Fotky z oblohy, videá, vzorky vody, no často sú to len náhodné javy alebo bežné prírodné veci, ktoré sa ale v správnych kruhoch interpretujú ako dôkaz. A teraz, keď máme základ, poďme na niečo ľahšie. Vedeli ste, že niektorí veriaci v chemtrails veria, že v tých stopách sú nanoboty, ktoré sa dostanú do vášho mozgu a ovládajú vaše myšlienky? Áno, ako v tých sci-fi filmoch, lenže realita je, že keď vidíte, ako sa vaša Wi-Fi prerušuje, je to pravdepodobnejšie, než že za to môžu nanoboty z lietadla. Alebo si predstavte, že niekto tvrdí, že chemtrails sú vlastne tajné správy od mimozemšťanov, ako keby nám mimozemšťania malovali grafity na oblohe. Ešte chýba, aby vedeli napísať Hello Earthlines v oblakoch. Na fórach a sociálnych sieťach nájdete tiež nepreberné množstvo vtipných videí, kde ľudia zachytávajú lietadlá a diskutujú, či to je len para, alebo svetová vláda zase zasiahla. Internet nikdy nespí a konšpirácie sa tam vyskytujú v každej možnej forme. No a teraz serióznejšie. Čo hovorí veda na chemtrails? Meteorológovia a
A fyzici nám vysvetľujú, že kondenzačné stopy sú úplne normálny jav, ktorý sa deje, keď horúce výfukové plyny z lietadiel stretávajú studený vzduch vo vysokých nadmorských výškach. Ich trvanie závisí od vlhkosti a teploty vzduchu. Niekedy zmiznú rýchlo, inokedy ostanú na oblohe aj hodiny a rozptýlia sa do oblakov. Štúdie a testy vzduchu vo viacerých krajinách ukázali, že vzorky neobsahujú nič neobvyklé, žiadne chemické alebo biologické zbranie. Ako vznikajú mýty? Ľudia majú prirodzenú tendenciu hľadať zložité vysvetlenia a vo svete, kde sa veľa vecí deje mimo nášho dohľadu, sa konšpiračné teórie stávajú veľmi príťažlivými. Človek chce mať odpoveď, aj keď tá pravda je niekedy oveľa jednoduchšia. A teraz je čas na vás, moji milí poslucháči. Čo si myslíte vy? Veríte, že chemtrails sú len kondenzačné stopy, alebo v nich vidíte niečo viac? Videli ste niekedy na oblohe také stopy, ktoré vám prišli zvláštne? Napíšte mi, rád si ich pozriem. A keby ste mali možnosť, čo by ste chceli vedieť o tajných programoch, ktoré sa údajne dejú nad našimi hlavami? A čo vás na celom tomto fenoméne najviac fascinuje, alebo naopak, čo vás baví na tých najabsurdnejších konšpiráciách? Napíšte mi svoje názory, otázky alebo zážitky. Vaša spätná väzba je pre mňa nesmierne dôležitá a pomáha mi pripravovať ďalšie epizódy presne podľa toho, čo vás baví. Tak, to by sme mali na dnes o chemtrails. Či už ste skeptici, veriaci, alebo len zvedavci, jedno je isté. Obloha nad nami má stále čo povedať a niekedy je to skutočne záhada. Ak vás téma bavila, nezabudnite mi dať vedieť, zdieľať tento diel s kamarátmi a prihlásiť sa na odber podcastu Don Senior odhaľuje, aby vám neunikli ďalšie zaujímavé odhalenia. A ešte jedna vec. Nech už je pravda kdekoľvek, hlavné je, že nás baví hľadať ju a spoločne diskutovať. Tak zostaňte zvedaví a dávajte si pozor na oblohu. Ďakujem, že ste boli dnes so mnou, prajem vám pekný deň alebo noc podľa toho, kedy ma počúvate a teším sa na vás pri ďalšom odhalení.